Na Ružinej konečne budú zasahovať záchranári. Lučenská nemocnica druhá na Slovensku. Rýchle motorky a autá opäť v Bolkovciach. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Sledujete vysielanie regionálnej televízie Lokál. Minulý rok na Ružinskej priehrade prišli o život 4 ľudia. Letná sezóna sa už blíži a tak sa na ňu pripravujú aj záchranári. Profesionálnych záchranárov z vodnej záchrannej služby Slovenskej republiky tento rok budeme môcť stretnúť aj na Ružinskej priehrade. Túto letnú sezónu na Ružine budú zdravie strážiť našich rekreantov plavci záchranári z vodnej záchrannej služby Slovenskej republiky. Doteraz na tejto vodnej nádrži záchranný systém nefungoval. Možno aj preto tu minulý rok našli svoju smrť 4 ľudia. To je problém starostov a majiteľov plôch a asi tu nebol to, kto by to zorganizoval. S tým, že my tu máme výcvikové stredisko vodnej záchrannej služby, že sme tu začali pracovať s novými plavcami záchranármi, tak sme aj iniciovali túto vodnú záchrannú službu. Stále je niečo nové, niečo sa zavádza, niečo sa dáva do praxi a toto jednoznačne tu nebolo. Sú skutočnosti, ktoré boli aj za volanejšie obdobie a zišlo sa tu pár ľudí a chceli sme to zmeniť a na základe toho sa vybudovalo od dnešného dňa tento systém. Práve v čase našej návštevy prebiehal na Ružinej výcvik záchranárov. Dneska prakticky pripravujeme na Ružinej prvý raz v tomto roku zastúpenie vodnej záchrannej služby Slovenskej republiky. Dneska sme chceli verejnosti ukázať, ako vodná záchranná služba bude od tohto dňa fungovať tu na priehrade na Ružinej a na ďalších okolitých priehradách, plážových kúpaliskách a kúpaliskách. Záchranná služba na tejto priehrade už funguje a nepretržite tu budú záchranári slúžiť až do konca sezóny. No v jednej službe tu bude minimálne 6 záchranárov. Tak záchranárčina je každopádne povolanie, aj nie tak povolaním ako poslaním pre človeka. Záchranárov sme tu videli priamo v akcii, našťastie len v simulovanej. Išlo o klasickú záchranu topiaceho sa s pomocou plavcov záchranárov a motorového člna. Záchranárom sa môže stať prakticky každý, musí však brať do úvahy fyzickú, ale aj psychickú náročnosť tejto práce. Musíte byť výborný plavec a absolvovať záchranársky kurz. Tak ak si chce podať prihlášku na plavcu záchrancu, tak je potrebné, aby spĺňal hlavné požiadavky a to vedel 3 druhy štýlu plávať. Kraul, prsia, znak. Musia ovládať samozrejme základné spôsoby plávania, kraul, prsia, znak. A tu sa zdokonalujú v záchranárskych spôsoboch, ako proste sa uvoľniť z objatia topiaceho sa, ako ho dotiahnuť na breh, ako restovať. Je tam nejaká tá rozplavba, 3 dní sa aktívne pláva a potom sa priberajú ďalšie nejaké také bližšie štýly k záchrane človeka. Každý musí byť kondične zdatný a tá psychická príprava to je fakt dosť náročné. Záchranári sa pripravujú celý rok. Do terénu, teda do prírodnej vody, sa dostanú až začiatkom mája. Dá sa povedať, že od konca mája do toho júna už musia byť záchranári nastúpení na svojich pracoviskách a plniť svoje povinnosti. V tomto období často teplota vody nedosahuje ani 10 stupňov. To však na práci záchranára nie je to najťažšie. No začíname niekedy v 8 stupňoch, v 11, 18, ale proste to nie je ako nejaká prekážka, ktorá by nás mohla odradiť. Najťažšie na našej práci je hlavne rozhodnúť sa v správny moment a reagovať. Nesmierne náročná a zodpovedná práca záchranára však má tiež svoje čaro. Práve záchrana ľudského života je to, čo mladých mužov, ktorých sme tu stretli, na ich práci priťahuje. Zachráňať ľudské životy nie je každému dané. Tento rok bude Ružinská priehrada určite bezpečnejšia ako po iné roky. Napriek tomu nikdy pri plávaní nepodceňujte svoje sily. Ľudský život niekedy nestihnú zachrániť aj títo skúsení záchranári. V nasledujúcej reportáži uvidíte, že deti sa už lekárov bielých plášov a pobytu v nemocnici vôbec nemusia báť. Každá matka prežíva spolu so svojím dieťaťom doslova hrôzu pri hospitalizácii v nemocnici.
Choroba dieťaťa, neprívětivé prostredie nemocničných izieb, to všetko ešte umocňuje strach z lekárov. Najlepšie vie o tom matka, ktorá chodila navštevovať svoje dieťa do nemocnice. Mám osobný citový vzťah k tomuto oddeleniu, pretože tu ležala moja dcera od 3 týždňov, teda od 3. týždňa svojho života až do 8. týždňa svojho života. Práve toto oddelenie a bývalý primár tohto oddelenia pomohol a zachrániť život mojej dcere. Čiže ja sa snažím každoročne prichádzať na 1. júna alebo na Vianoce a prinášať týmto deťom trošku radosti v podobe kníh, hračiek, lega a ostatných vecí. V Lučeneckej nemocnici sa lekárom a sestram detskej kliniky podarilo vyčarovať pre deti rozprávkové prostredie. Okrem krásne vymalovaných a vyzdobených chodieb a izieb tu nedávno pribudla aj nová herňa. Zaslúžili sa o to najmä prednosta kliniky a vrchná sestra. Ich iniciatíva, aby toto detské oddelenie vypadalo naozaj, ako teraz som tu počul, ako škôlka, aby tie detičky, keď odchádzajú z tejto nemocnici, si mysleli, že sú v škôlke, kde spia a nemajú iné starosti, len hrať sa a zabávať sa. Hlavným cieľom je vytvoriť také humánnejšie a deťom blízke prostredie, aby sa v tej nemocnici necítili možno také stresované a opustené, ale aby im to trošku evokovalo prostredie detskej izby. Je to veľmi milé a správne rozhodnutie, pretože to našim pacientom spríjemní chvíle strávené u nás, ktoré samozrejme nie sú vždy príjemné. Tie deti sa potrebujú niekde hrať, tak to bol naozaj skvelý nápad, aby tie deti si vyplnili čas medzi liečbou, aby nemuseli myslieť na to, že sú chorí na svoju maminku, tak to ľahšie na to zabudnú a myslím, že im ten proces liečby prebieha oveľa rýchlejšie a príjemnejšie.